Dnes si ukážeme, ako si urobiť na jednolôžkovom pletacom stroji taký kanálik, do ktorého môžeme vložiť gumičku, pri kamaškách napríklad, alebo keď si robíme svetrik a naberáme rukav z hora, tak si môžeme ukončiť takým hladkým ukončením. Pri ukončení si preložíme z každej druhej ihly očko na vedľajšiu ihlu. Už mám začaté, čiže dokončíme si. Preložíme. Dbáme na to, aby tie ihly, z ktorých sme dali očko dole, aby boli otvorené. Ja si robím, keď kanálik, tak asi na 20 riadkov. Teraz to ukončíme, ale najskôr vyberieme si každú druhú ihlu. Tie ihly, z ktorých sme si prekladali na vedľajšiu ihlu očka, prichytíme si zo spodu slučku a zavesíme na ihlu. Takto docielime úplne rovnúčky kanálik, všetko bude rovné. No a môžeme to ukončiť. Vyberieme si. Ja si ukončujem s tou jazyčkovou ihlou, lebo mi to je také pružnejšie, krajšie. Vy si môžete ukončovať, ako ste zvyknutí. Keď si robíme také väčšie očka, tak ostane nám to taký voľnejší, ten záver. Toto konkrétne robím na kapucni ukončenie a v tom bude šnúrka. No a využiť sa to dá, ako som spomínala, na detských kamaškách, prípadne na rukávoch, keď naberáme z hora rukávy. A nechceme tam dole patent už, tak si to ukončíme takto. Ku pleteniu často používam strojové pletacie vlny. Sú, ako vidíte, také tenučké úplne ako nitky a dajú sa zohnať na internete. To strojové pletacie priadze. Toto dávam konkrétne trojmo. Na niektorých vzoroch stačia iba 2 nitky. Ide to lacnejšie a není treba tu robiť uzlíky. Čiže celý výrobok je pekný. Odstrihneme, prevlečieme, cez očko utiahneme. Máme takýto krásny okraj.